Dve sestry túžia po rodinnej chalupe. Určite aj môj manžel by sa v tom našiel a môj sestry priateľ. Čiže niečo pre nás štyro. Ďaleko od hlučného davu. Vybrali sme si šírabu, lebo sem chodívame aj len tak vo voľnom čase, niekedy cez víkend. Čo by ste tam chceli mať? Dve spálne, jedna obývačka, balkón, kde by sa dalo grilovať. My sme pripravené dať tých 185 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.